Predstavte si, že máte Zem ako na dlani. Naša planéta je úžasným svetom, ktorý sa oplatí spoznávať. A niekde tam v krajine zvanej Slovensko sa na severozápade nachádza malá obec Udiča. Celú túto krajinu si môžete pozrieť z vtáčej perspektívy a potom mapu do ruky a hor sa spoznávať krajinu. Prvé kroky nás priviedli na Holíš. Ak by ste tam náhodou zavítali, máte tu čo pozerať a obdivovať. Všetko sa tu zdá také blízke a vzdialené zároveň. Jeho nadmorská výška je 533 metrov nad morom. Výstup na hrebienok je síce strmší, ale ten výhľad stojí za to. Niektorí vnímajú túto obec iba ako dedinu alebo dzedzinu. Pre nás znamená oveľa viac. Kus nášho srdca a miesto tradičného života našich predkov. Naša obec je vstupnou bránou do Marikovskej doliny. Podľa údajov miestneho obyvateľstva so vznikom názvu Udiča súvisí tento príbeh. Za dávnych čias sa naši predkovia živili rybolovom. Rieka Váh aj Marikovský potok boli plné rýb a naši predkovia sedávali na brehu a chytali ryby na udicu. Podľa toho vraj dostala obec názov Udiča. Treba sa však zamyslieť nad tým. Naši predkovia boli poddaní, čo znamená, že to boli ľudia bez akéhokoľvek práva. Ak aj ryby lovili, určite sa nespoliehali na náhodu, kým sa ryba chytí na háčik. Slovo udiča však nie je odvodené od slova udica, ale údiť. V nárečí sa hovorí nie údiť, ale údzic. A doteraz sa ešte našej obci hovorí nie udiča, ale udziča. Skladá sa z viacerých miestnych častí, kedysi samostatných. Mnohí z domácich však ani nevedia, že časť obce ležala už v dnešnom koryte rieky Váh. Ešte aj dnes pri vypúšťaní Nosickej priehrady môžeme v časti Okrut pozorovať základy domov, ktoré boli v roku 1955 zatopené. Iba niekoľko krokov po hlavnom ťahu a ten nás privedie ku kostolu svätého Matúša, ktorý pochádza z 18. storočia. Nie každému sa podarilo vidieť to, čo nám. Boli sme pustení do hrobky kostola. Interiér kostola zdobia krásne maľby a oltár, na ktorom nikdy nechýbajú kvety. Obec Udiča a jej okolie je zaujímavé aj po stránke archeologickej. Mimoriadny význam má archeologické nálezisko v miestnej časti Prostné. Najdôležitejšou lokalitou sú uhliská, ktoré boli kedysi keltským obetiskom. Podarilo sa tu zachrániť veľké množstvo zlomov nádob, ale aj drobné predmety z bronzu, železa, skla a našla sa i malá zlatá minca. Druhou významnou lokalitou je hrádok púchovskej kultúry s názvom Zlatý kôň. Ďalej vás navedú miestne tabule. Posledná zastávka bude v Upohlave. Okrem známeho chovu koní tu môžeme nájsť i raritu, a to
200-ročnú lipu, symbol Slovanov.